Vážení diváci, vítajte pri relácii Šachové hodiny. Moje meno je Patrik Lenghart a na ťahu proti mne dnes sedí Jaroslav Naď, bývalý minister obrany, predseda momentálne mimo parlamentnej strany Demokrati, predtým poslanec strany Oľano. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. Dobrý deň. Som veľmi vďačný, že ste prišli. Vysvetlím pravidlá dnešného podujatia. Najprv sa s vami minútu chcem rozprávať na osobnej úrovni, potom si pustíme šachové hodiny, kde vy spracovávate svoj čas, manažujete si svojich 30 minút, môžete ho využiť akokoľvek budete chcieť a ja vám neskočím do reči. Je to gentlemanská dohoda, rovnakých 30 minút je na mojej strane. Dúfam a spolieham sa, že vy mne neskočíte do reči a do môjho času. Ďakujem veľmi pekne, znie to veľmi zaujímavo, teším sa na to. A ešte osobná otázka. Dnes sme oponenti, ale nie sme nepriatelia. Práve naopak, ja sa netajím tým, že si veľmi vážim prácu strany Demokrati. Želám si, aby bola v parlamente. Myslím si, že si to zaslúžila a preto predtým, ako sa stanem vašim oponentom, by som prejavil rád úctu voči vašej práci. Viem, že za posledné 2 roky sa strana Demokrati a jej členská základňa rozšírila na dvojnásobok toho, čo mala predtým. Viem, že je veľmi aktívna. Naposledy sme sa stretli, aj keď som vás neobťažoval, na Bradle, na výročie víťazstva nad fašizmom, kde vaša strana tvorila jednu z najväčších účastí a bolo naozaj skvelé vidieť, že tá strana je živá. Takže prvá otázka predtým, ako sa do tohto pustíme. Ako je to možné, že sa vám darí takto aktívne udržiavať takú veľkú členskú základňu, lebo mnohé oveľa staršie strany toto doteraz nepochopili, ako sa robí? Jeden z dôvodov, prečo sme aj s Edom Hegerom založili stranu Demokrati, ktorá áno je na platforme pôvodne existujúcej strany Spolu a pridali sa k tomu viaceré ďalšie subjekty, tak bolo to, že sme chceli, aby to bola strana, ktorá bude mať veľa členov, ktorá bude normálne na demokratických princípoch. Boli sme predtým v hnutí Oľano, respektíve v dnešnom hnutí Slovensko, kde tých členov bolo veľmi málo, najprv tam boli 4 a potom sme boli 44. A ja som si nepredstavoval tak fungovanie normálnej demokratickej politickej strany. Dnes máme 1200 členov ako strana, máme viac ako 70 okresov vytvorených a videli ste, že sme živí, že jednoducho naozaj sme veľmi aktívni a v podstate nás spája nič iné, len hodnoty, na ktorých sme postavení a to nechcem, aby to bola nejaká teoretická debata, ale jednoducho tie hodnoty sú reálne tá západná demokracia, naše členstvo v Európskej únii, v NATO, boj za spravodlivosť, pravicová ekonomika. To sú tie hodnoty, ktoré máme a keďže sme nedostali ani len štátny príspevok, lebo sme mali taký zlý volebný výsledok, tak vlastne z nás ani žiadne peniaze nespájajú, len tá spolupráca, len tie hodnoty a preto sme podľa mňa takí aktívni a preto dnes máme preferencie nad 5% a preto pevne verím a dúfam, že budeme súčasťou nielen parlamentu, ale aj budúcej vlády po ďalších parlamentných voľbách. Ďakujem. Tento priestor si naozaj myslím, že ste si zaslúžili. To bola poklona prejav úcty, lebo aj na svojom oponentovi nachádzam niečo, čo rešpektujem. Teraz zapnem šachové hodiny a pustím sa do témy referenda, ktoré som dnes prišiel skritizovať. Začína mi plynúť čas. Pán Naď, napriek všetkému je toto referendum 10. referendum, ktoré bude na úrovni celoštátnej úrovni na území Slovenskej republiky. Napriek všetkému je toto referendum málo komunikované. Ľudia od začiatku prinášajú pochybnosti o tom, či je vôbec legitímne. O tom, či bolo legitímne, sme sa mnohí odvažovali diskutovať aj predtým, ako bola prvá referendová otázka úplne vyradená z programu. Chcel by som na toto prísť v podstate s čistým štítom a tak na rovinu sa pýtam, kto toto referendum formuloval, kto tú prvú otázku dizajnoval a s kým bola táto otázka komunikovaná. Pretože podľa mňa bolo naozaj na mieste obávať sa, že ústavný súd nás zastaví, aj keď nás zastavil ešte pred ústavným súdom pán prezident. No, legitímne definitívne je. Viac ako 400,000 ľudí podpísalo petíciu, potom sme odovzdali po našich čisteniach, aby to bolo naozaj nespochybniteľné, 384,000 podpisov ľudí. A je to ústavný prvok, je to súčasť ústavy Slovenskej republiky, že ľudia môžu vykonávať politiku v štáte prostredníctvom poslancov alebo prostredníctvom referenda, ak splnia podmienky. Teraz tie otázky, ktoré boli formulované, tak tým ako keby hlavným garantom v rámci našej strany bol ústavný právnik, ktorý má doktorát z ústavného práva, Juraj Šeliga, ktorý tieto veci konzultoval s viacerými ústavnými právnikmi. Dovolte, aby som si ponechal tie mená pre seba, alebo na čo by som ich teraz nejakým spôsobom zverejňoval, ale poviem to na príklade toho, že v prípade tých 3 otázok, ktorá tá prvá o skrátení funkčného obdobia bola na jednej strane spochybňovaná napríklad pánom Vincentom Bujňákom a na druhej strane bola považovaná za absolútne v súlade s ústavou a legitímnu napríklad ústavným právnikom pánom Radom Procházkom.
Čiže už len to, že dvaja renomovaní ústavní právnici mali na túto otázku rozdielny názor, je podľa mňa absolútnou povinnosťou pre prezidenta, keď je neistota medzi takými renomovanými odborníkmi, aby sa obrátil na ústavný súd. Prezident sa ale rozhodol, že namiesto toho, aby sa obrátil na ústavný súd, tak sám jednoducho toto referendum, túto jednu otázku vyradil, konal proti záujmom minimálne tých 400 000 občanov Slovenskej republiky, ale proti záujmom demokracie ako takej, lebo ľuďom zabránil, aby sa vyjadrili k tomu, či chcú alebo nechcú, aby vláda v takejto forme pokračovala. Ďakujem pekne. Tá odpoveď má veľa vrstiev, ku ktorým by som sa dostal, tak idem postupne. Povedali ste, že referendum a táto konkrétna iniciatíva je legitímna preto, lebo vyzbierala dostatok podpisov. Podľa mňa je toto logický faul z úplne jednoduchého dôvodu. Predstavte si, že teraz ja vyzbieram 400 000 podpisov na to, aby sme popravili niektorého terajšieho ministra tým, že ho vyšmaríme z okna. To, že by sme podľa mňa na Slovensku našli 400 000 motivovaných ľudí, ktorí by niekoho chceli vyhodiť z okna, netvorí žiadnu legitimitu pre moju snahu, že tento argument jednoducho považujem za prázdny, aj keď je to zábavné v predstave, myslím si, že neobstojí. Pokiaľ ide o ústavných právnikov, súhlasím, čítal som vyjadrenia pána Buňáka, aj si myslím, že naozaj veľmi dobre prispel do diskusie, čítal som aj pána Procházku. Pri ňom poviem, že aj keď ja osobne veľmi rešpektujem jeho prínos pre slovenskú ústavnú diskusiu, stále platí, že pán Procházka je najväčším aktivistom v prospech referenda na úrovni Slovenskej republiky vôbec. On permanentne, aspoň čo ja sledujem jeho prácu posledných x rokov, permanentne hovorí, že referendum slúži na to, aby bolo voľne vykladané, aby sme v ňom hľadali vôľu ľudu, aby bolo menej založené na technikáliách, ako je teraz. Čiže predpokladám pri pánovi Procházkovi, že on je jednoducho veselšej povahy. Nájsť iných ústavných právnikov, ktorí sú takíto optimisti, ako on, je pre mňa náročné. Ani si teraz nepamätám, že niekoho, ktorý by takto vehementne bol ochotný otvárať ten výklad. Ale vrátim sa k tomu poslednému bodu, lebo to bol pán Juraj Šeliga. Mám matné informácie, musím sa priznať, že teraz sa možno pomýlim, ale rýchlo zhrniem informácie. Ak si pamätám správne, pán Juraj Šeliga má PhD z ústavného práva z Trnavskej univerzity z právnickej fakulty. Narodil sa v roku 1990, to znamená, že ak rátam správne, teraz má 35 rokov približne. Z týchto 35 rokov nejaké 3 strávil v parlamente, predtým bol doktorant a jeho reálne ústavné právnické skúsenosti sú vlastne, že 5 rokov alebo menej, ak vyradím štúdium, vyradím poslaneckú kariéru, ktorá bola naozaj že pozoruhodná, lebo zastával aj rôzne funkcie a prispieval do diskusie. Pamätám si, ako sa vyjadroval k pánovi Kotlebovi, keď nenosil rúška, že pán Šeliga robil naozaj že veľa aktivít, ale teda ústavné právo nebolo nosnou témou, ktorú robil. A my sme vlastne teraz sa pozreli na pána Šeligu, ktorý je zhruba v mojom veku, tiež mám PhD, tiež si viem predstaviť jeho kariéru a dali sme mu úlohu, aby našiel medzierku vo výklade ústavného súdu k predošlému referendu, ktoré predtým organizoval Robert Fico, ak mi rozumiete. Je to tak veľká výzva, že na Slovensku mnohí ústavní právnici, ktorí reálne robia ústavné právo od vzniku Slovenskej republiky, tých 30 plus minus rokov, by si na toto netrúfli. Ale pán Šeliga si trúfol. A moja otázka teda je, naozaj si môžeme myslieť, že toto je seriózny a vážny prístup k referendu, ako ho dizajnoval vlastne niekto s malými skúsenosťami, alebo s mediorskými skúsenosťami v porovnaní s ústavnými právnikmi, ktorí toto robia 10 ročia a netrúfli by si na to? No, hneď v niekoľkých momentoch sa nezhodneme. V prvom momente ste hovorili o tom, že by bolo legitímne, keby sme vyzbierali 400 000 podpisov od ľudí, aby sme vyhodili nejakého ministra von oknom. Ale vy veľmi dobre viete, že referendum sa nemôže robiť o ľudských právach. Takže to neplatí. Keby ste urobili 400 000 podpisov o tom, že chcete, aby tu bola čierna zastava na tomto okne, tak o tom môžete robiť referendum. O tom je priama demokracia. To je ústavný inštitút. Nie o ľudských právach, nie o tom, že chcete niekoho zastreliť alebo vyhodiť von oknom. Áno, môžete robiť referendum o čomkoľvek. Saska robila referendum o tom, aby auta neboli drahšie ako 50 000 eur, ak si spomeniete. Čiže v tomto sa nezhodneme. Ja hovorím, že ľudia majú právo v referende formou priamej demokracie sa rozhodnúť, ako chcú, aby bol správovaný tento štát. Ak nechcú, aby mal Fico doživotnú rentu, tak nechcú, aby mal Fico doživotnú rentu. Je to ich právo. Čo sa týka kvality jednotlivých ústavných právnikov, dovoľte, aby som, ako tu naozaj neporovnával teraz pána Buňáka s pánom Procházkom a s pánom Šeligom. Všetci traja, myslím, majú PhD z ústavného práva, ak sa nemýlim. S tým rozdielom, že viete, ja neviem, Rado Prochádzka je myslím starší ako ja a trochu, ale inak vrátane vás asi ste všetci mladší odo mňa. Ja som teda zažil v živote všeličo a zažil som jedného mimoriadne schopného poslanca Národnej rady, ktorý je vynikajúci právnik a to je Juraj Šeliga.
A jeho skúsenosti, ktoré dokázal získať v rámci pôsobenia v Národnej rade Slovenskej republiky pri legislatívnom procese, sú nenahraditeľné ničím iným. Aj preto je Rado Procházka vynikajúci ústavný právnik, lebo nie len na akademickej pôde, ale aj v praxi to dokázal uplatniť. Pri všetkej úcte s pánovi Vincentovi Bujňákovi, on nemá žiadnu inú skúsenosť s ústavným právom, iba akademickú. A zároveň si pamätám, ako bol zásadným oponentom napríklad darovania MIGov 29. Robil k tomu rôzne analýzy pre právnickú fakultu v Bratislave, ktorej šéfom je pán Burda, aj toho poznáme však. Aj všetky jeho vzťahy zo stranou Smera, zo stranou Hlas. Čiže nerad by som teraz tu hovoril, a už vôbec nie ako neprávnik, že či má väčšiu pravdu ústavný právnik Rado Procházka, alebo ústavný právnik Juraj Šeliga, alebo ústavný právnik pán Bujňák. Na to je ústavný súd. Na to nie je ani pôvodom, myslím, kvetinár Peter Pellegrini. Hej? Ja si myslím, že on mal povinnosť obrátiť sa pri neistote právnej na ústavný súd. Neurobil to a zmaril minimálne politicky toto referendum, aj preto, že ho dal aj na letné mesiace, čo je prvýkrát v histórii tých 10 referendov, o ktorých vy hovoríte. Takže pri všetkej úcte ku všetkým menovaním, ktorých som tu spomínal, si dovolím povedať, že referendum je jednoducho nástroj sily, ktorú majú občania. A občania, keď dávajú parlamentu moc, keď dávajú vláde moc prostredníctvom parlamentných volieb, majú mať právo túto moc si aj od reprezentantov zobrať vo forme referenda. Keď bude treba k tomu urobiť nejaké ústavné zmeny, my, demokrati, ich určite podporíme. Zamýšľam sa, kde začať. V prvom rade, že na veľmi veľa veciach sa bez problémov zhodneme. Referendum je prejav demokratickej občianskej sily. Každá iniciatíva, ktorá je v súlade s ústavou a je v referendovej podobe a má význam, je dostatočne významná, je podľa mňa žiadaná, je vítaná úplne. Bez obav odkazujem na náš vstup do Európskej únie. To bola obrovská existenčná záležitosť. Vďaka, že sme to referendum mali, aj keď aj ono bolo boľavé a neboli by sa zúčastnili tí, ktorí odmietali Európsku úniu, snáď by nebolo ani platné, ale uznávam, že máte pravdu v tom, že referendum je významné, je dôležité a má nenahraditeľnú silu. Ale ja som vám naschvál dal ten príklad s defenestráciou, ak by sa 400 000 ľudí vyzbieralo na to, lebo ja si viem naozaj teraz, keď si predstavím týchto ministrov, viem si predstaviť jedného konkrétneho, ktorý má úplne, že dar, čoho sa chytí, to pokazí. Na toho by sme bez problémov našli 400 000 ľudí, ktorí by ho radi akože vysáčkovali. Stále by to nebolo legitímne, lebo podľa mňa podpisy a vôľa ľudu sú dôležité, ale nevytvárajú legitimitu a priori. Rovnako ako ak ústavný súd raz rozhodol, že my jednoducho ústavným spôsobom nedokážeme skrátiť parlamentné obdobie žiadnej vlády, a to rozhodol v čase, keď vy ste boli vo vláde, tak existoval racionálny predpoklad podľa mňa, že k tejto prekážke príde. A ak by nezakročil pán prezident Pellegrini, voči ktorého konaniu by som naozaj vedel povedať mnohé veci, ktoré by neboli lichotivé práve v tejto téme, ale ak by aj nezakročil, máme zásadný dôvod sa domnievať, že by to dopadlo rovnako, len by to prišlo od ústavného súdu. Mýlim sa? No, chýba tam jeden prvok, ktorý ste nepovedali vo svojej argumentácii, a to je ten, že v tom medziobdobí bola zmena ústavy. A zmena ústavy, to znamená medziobdobí medzi tým, ako bolo rozhodnutie ústavného súdu v súvislosti s Ficovým plánovaným referendum a následne tou našou otázkou, ktorú sme dali. A tá zmena ústavy bola naformulovaná tak, že občania, teda parlament má právo sám ukončiť predčasne svoje štvoročné funkčné obdobie. A teraz tá naša otázka hovorila, či ľudia súhlasia s tým, aby si parlament ukončil sám svoje funkčné obdobie. A preto je absolútne legitímna. Preto judikát ústavného súdu k tejto otázke nebol nikdy urobený. Preto sa podľa môjho názoru, najlepšieho názoru pri všetkej úcte pán Vincent Bujňák zásadne mýli a Rado Procházka má pravdu. To je môj názor. Lebo my sme sa len pýtali ľudí, či súhlasia s tým, aby parlament si sám ukončil svoje funkčné obdobie. Presne v súlade s novelizáciou ústavy za nášho funkčného obdobia. A táto novelizácia bola po tom podaní na ústavný súd, ktorý dala pani prezidentka, ktorá bola tiež v právnej neistote, a veľmi férovo sa obrátila na ústavný súd, lebo ten jediný môže rozhodnúť, čo je v súlade s ústavou alebo čo nie je v súlade s ústavou. A ústavný súd dal k tomu jasné vyjadrenie. Preto sa aj menila ústava, aby vôbec tá naša vláda mohla mať predčasne ukončené svoje pôsobenie, lebo v zmysle toho judikátu ústavného súdu
by to nebolo možné ani len v našom osobnom prípade. Hej? To znamená, my keď sme vlastne mali vyhlásenú nedôveru vláde, tak by sme ani nemohli predčasne ukončiť náš mandát, lebo vtedy ústavný súd rozhodol, že na to nie je priestor. Preto sme zmenili ústavu, aby parlament mohol skrátiť svoje funkčné obdobie. Viete, to sú také zaujímavosti v politike, ale tak sa to jednoducho niekedy deje. Preto hovorím, že prezident sa mal obrátiť na ústavný súd. A keby ten ústavný súd povedal o mesiac, o 2, že OK, je to otázka nie je v súlade s ústavou, nikto z nás nemôže povedať ani poslova. Ale prezident zmaril možnosť ľuďom, aby poslali Ficovú vládu kade ľahšie. Urobil to zámerne, urobil to zákerne. Minimálne politickú zodpovednosť za to bude niesť v ďalších voľbách. No a my vieme, že urobil precedens. A ako sa budú ďalší prezidenti k rôznym iniciatívam 3., 4., 5. alebo 27. referendu Roberta Fica o predčasných voľbách, ktorý robí vždy, keď je v opozícii, keď sa k tomu budú stavať ďalší prezidenti tak ako Peter Pellegrini, tak sa takéhoto referenda Robert Fico nedočká. Nie ste právnik, ale odpovedali ste naozaj, že výborne, pokiaľ ide o obsah. Ja tam však vidím jednu medzeru, ktorá nie je právnickej povahy, ale logickej povahy. Úplne správne ste priniesli späť tú diskusiu o novej judikatúre, o novej ústave, o tom, akým spôsobom teraz má parlament právo skrátiť si svoje obdobie. S tým súhlasím. Ale je úplne druhá téma podľa mňa, či môžeme referendum nariadiť, alebo či je relevantné pýtať sa, to je korektnejšia formulácia, či je relevantné pýtať sa verejnosti občanov, či súhlasia, aby si parlament schválil. Vysvetlím na inom príklade. Nájdeme 400 000 ľudí, ktorých sa opýtame, či súhlasia s tým, aby ja som sa rozviedol so svojou manželkou. A bez ohľadu na to, či súhlasia alebo nesúhlasia. Toto nemá žiaden vplyv na to, či ja sa reálne rozvediem. Rovnako toto referendum, podľa mňa v jeho žiadosti, a tu naozaj ma trápi, že sa musím zastávať pána prezidenta. To je jedna z mojich veľkých životných bolestí, keď tomu človeku musím dať za pravdu. Ale v niečomu musím teraz dať za pravdu, že podľa mňa existuje dôvod myslieť si, že tá predošlá judikatúra, ktorú riešila pani prezidentka Čaputová, je relevantná aj v tomto prípade. Lebo vy argumentujete, a veľmi múdro, to som hneď na začiatku povedal, argumentujete tým, že ústavná situácia sa zmenila dostatočne natoľko, aby ľudia mohli žiadať odchod parlamentu v tejto podobe a tým pádom aj vlády, ktorú parlament vyberá. Pán prezident Pellegrini žije v predstave, že sa tá situácia natoľko nezmenila. Pán Bujňák, voči ktorému ste vznesli kritiku, a tej už sa nemusím vyjadrovať, čo bolo treba povedať, bolo povedané, súhlasí v tomto so závermi, že jednoducho tá situácia sa nezmenila aj natoľko. A ja som len potreboval vyjadriť svoje presvedčenie, že ani podľa mňa sa naša ústava nezmenila až natoľko, aby som teraz so zvončekom mohol ísť už nie pred Bonaparte, kto vie, kde pán Fico teraz prebýva, ale aby som tam išiel zvoniť a vykrikovať, že odstúp, alebo čo. Jednoducho nemám pocit, že tá zmena v tej ústave bola taká a domnievam sa, že aj mnohí ľudia na Slovensku nemajú ten pocit. Alebo je toto niečo, v čom sa zase mýlim? Ja som ani raz nepovedal, že sa milíte. Ja som len povedal, že si vážim váš názor a nesúhlasím s ním. A v tomto prípade opäť, ja si vážim váš názor, že máte pocit. OK, máte pocit, pán Buňák má pocit a ja mám iný pocit. A teraz, kto ste vy alebo kto som ja, aby som rozhodol v mene Slovenskej republiky? Ani prezident nemá právo rozhodovať v mene Slovenskej republiky pri veciach, ktoré majú zásadné ústavné dopady, a na to má inštitút konzultácie s ústavným súdom. Rozhodol sa ho nevyužiť a prevzal na seba politickú zodpovednosť, minimálne politickú zodpovednosť. A ja to beriem. OK. Rozohral karty, no ale viete, na konci plieska bič a uvidíme, či toto jeho, prepáčte, nerad, akože je to taká veľmi slušná diskusia a taká odborná, ale ide mi na jazyk, že to bolo také akože flagrantné naplutie do tváre tým 400 000 ľuďom zo strany prezidenta. A mnohí z nich boli voliči Petra Pellegriniho. A viete, nám podpísal to referendum, tú petíciu na referendum nám podpísala sesternica Roberta Fica. Ona nám to prišla povedať. Ja som jeho sesternica. Mám ho plné zuby. Rozkráda našu krajinu. Tak ja si myslím, že je to ústavný inštitút, treba dodržiavať ústavné pravidlá, rešpektujem, ako sa rozhodol prezident republiky, aj keď s ním zásadne nesúhlasím. On si za to bude musieť zobrať svoj payback, ktorý dostane od ľudí. A zároveň my sa zariadíme. Ale to neznamená, že to referendum je nezmyselné. Práve naopak. To znamená, že keby boli referenda nezmyselné, tak ich neorganizuje Robert Fico vždy, keď je v opozícii. To znamená, že napríklad by neorganizoval to referendum ani za naše vlády, už keď padla vláda. Áno, využil to ako politický inštrument na to,
aby motivoval voličov, aby porazil našu vládu a podarilo sa mu to. A my využijeme toto referendum ako politický inštrument na to, aby sme motivovali našich voličov smerom k komunálnym voľbám a následne k parlamentným voľbám a porazíme Roberta Fica. Ďakujem. Rozhodne sa môžeme zhodnúť na tom, že by pán prezident neurobil žiadnu škodu, keby to podal na ústavný súd. Tu absolútne súhlasím. Ja mám aj tendenciu si myslieť, že možno keby mal štát dobrého prezidenta, tak tento prezident by urobil čo najviac. Urobil by všetko preto, aby si overil ústavný stav a zdravie demokracie. Tu súhlasíme, ale stále trvám na tom, že sú to dve oddelené témy. Napriek tomu ďakujem, že tu sme si našli ten začiatočný bod, kde sa nezhodneme a našli sme si aj bod, kde sa zhodneme, lebo súhlasím, že pán prezident mohol to dať na ústavný súd a bolo by to zdravé. Áno, ale jednu vetu ešte chcem povedať, čo zabudol v tej predchádzajúcej myšlienke, čo ste hovorili o pánovi Buňákovi, že viete, vy ste povedali, že pán Buňák našiel relevanciu v tom, ako konal pán Pellegrini, pán prezident. Hej, že rozumie tomu, povedzme, že sa až tak veľmi nezmenilo to prostredie. Ja hovorím, že prezident zneužil právny názor Vincenta Buňáka, aby tým obhajil svoje konanie. Čiže otázka je, že čo bolo skôr, či vajca alebo sliepka, ale ja si osobne myslím, že tak ako právnická fakulta opakovane v Bratislave, opakovane, čo mňa veľmi mrzí, je zneužívaná vládnou koalíciou na nezmyselné objednané analýzy a stanoviska a úplne bludy a chváli sa nimi mimochodom taký významný vedátor slovenskej vedy, ako je Ľuboš Blaha, tak myslím si, že aj v tomto prípade to bolo tak. A potom nech sa nikto nečuduje, keď si ľudia, ktorí naozaj majú čo povedať k ústavnému právu na Slovensku, myslia o tej právnickej fakulte v Bratislave pod súčasným vedením nič dobré. V poriadku. Momentálne mám 3 minúty naskok nad vami, tak sa rozrečním, ale naozaj, že vážim si, ako zatiaľ pracujeme s touto diskusiou. Presuniem sa ďalej. Práve v tejto chvíli sme sa dostali od toho, že referendová otázka prvá bola legitímna, stojíte si za tým a ja to príjmam. Nepotrebujem do toho ďalej nejakým spôsobom vrtať, lebo aj nezhoda je zdravá a tu to nechávam. To, čo mi tu ale zostáva, je výsledné referendum. A toto referendum, ktoré budeme mať, podotknem, že dnes je útorok večer a referendum budeme mať v sobotu 4. júla, čiže v veľmi krátkej dobe. Toto referendum zostalo veľmi, veľmi ostrihané. Dovolím si bez obav povedať, že najdôležitejšia časť, ktorú sme na ňom mali, aj tá, ktorá by bola najdiskutovanejšia, aj tá, ktorá by pravdepodobne podľa mala najväčší mobilizačný účinok, túto pán prezident jednoducho odstrihol. A toto vyjadrenie platí, či s tým súhlasíme alebo nie. Referendum, ktoré nám zostáva, je ľahké v tom, akú má hmotnosť, pretože sa zaoberá len dvomi veľmi konkrétnymi a v podstate veľmi malými témami, kde renta pre človeka, ktorý má za sebou 3 premiérske funkcie v živote, čo v histórii Slovenskej republiky je len jeden konkrétny pán premiér Robert Fico. A potom je tam tá špeciálna prokuratúra. No a teraz vlastne to, čo sme získali celým týmto konaním, a nehovorím, že je to vaša chyba, lebo nemohli ste predvídať, čo robí pán prezident, samozrejme, ale to, čo nám tu zostalo, je oklieštené, oholené, tenučké, malinké referendum obsahovo, ktoré nie je príťažlivé, nie je kontroverzné, z vonkajšej diskusie to tak vyplýva, nie je dostatočne mobilizačné a vlastne nám vytvára snahu, ktorá nebude ocenená, je finančne, podľa mňa 10 miliónov eur nie je nejaká strašná čiastka pre štát ako je Slovenská republika. To naozaj, že nepovažujem za významné, ale stále je to 10 miliónov eur, ktoré ľudia vidia. A prináša nám aj určitý konflikt, že táto opozícia znovu vymýšľa cirkus, je to celé predvolebná kampaň, je to útok pred komunálnymi voľbami. A ja sa teraz pýtam úplne, že úprimne a za tých, ktorých zastávam v tejto diskusii, že nenarobili sme týmto viac škody ako osohu, keď je to v tejto podobe? Akú škodu sme narobili? Žiadnu škodu sme nenarobili a môžeme ísť tak per partes po tých bodoch, ktoré ste povedali. Áno, zhodneme sa na tom, že prezident to ostrihal, to orezal, to najpodstatnejšie z toho referenda dal preč. Jeho rozhodnutím. A za to bude niesť politickú cenu. Zároveň ale nie je možné, aby sme po jeho rozhodnutí stiahli tie ostatné otázky a požiadali, aby to referendum nebolo. On ho raz vyhlásil ho bez tej jednej otázky, zákerne v letných mesiacoch, zákerne, a už sa to nedalo stiahnuť. To znamená, že to, ako dnes to referendum je dôsledkom rozhodnutia osobného, nezmyselného podľa môjho názoru, ale rozhodnutia Petra Pellegriniho. Teraz máte tam dve otázky, ktoré ostali a vy hovoríte, že sú ľahké a
a že vlastne renta a tak ďalej, že či to je vlastne podstatná téma, alebo nie je to podstatná téma. No to je podstatná téma. Keď predsedovi vlády Slovenskej republiky Robertovi Ficovi ako jedinej osobe v histórii Slovenskej republiky, dám nábok prezidentské renty samozrejme, táto vládna koalícia schváli doživotnú rentu. Veď to je ďalší pľúvanec do tváre ľuďom, ale všetkým. To si tú doživotnú rentu nezaslúžia lekári, to si ju nezaslúžia učitelia, to si ju nezaslúžia, neviem, nikto, len Fico. A za čo, pre Boha živého? Za to, že za tých 16 rokov, ktoré vládne z ostatných 20 rokov na Slovensku, zrujnoval našu krajinu na padrť? Alebo za to, že sa chodí masovému vrahovi do Kremľa kľaňať? Alebo za to, že tu nadáva redaktorkám STVR, že sú hlúpane? Alebo za to, že za jeho vlády tá mafia, ktorá tu pôsobila, dal som zatiaľ teda v úvodzovkách minulý čas do toho, lebo to je tá istá, tu je opäť, tu spôsobila vraždu novinára a jeho snúbenice. Za to on si zaslúži tú rentu. A tí, ktorí to vyšetrovali, a to je tá tretia otázka, tak to sú tie orgány činné v trestnom konaní úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý Fico zrušil napriek tomu, že verejne slúbil, že to neurobí. A to je tá Národná kriminálna agentúra, ktorú Fico zrušil. Jednoznačne trvám na tom, že to referendum má zmysel, lebo minimálne to ukáže ľuďom, ostatným, nám všetkým, čo si ako národ myslíme o Ficovi. A teraz, že či to stojí 10 miliónov, alebo koľko to stojí. Hej. Ono sa o tom tak veľa hovorí, že vlastne aké je drahé a niekto to je ešte tak nezmyselné, až by som povedal, že populisticky dáva do pomeru s tou rentou, hej, že Fico dostane rentu 2 milióny a toto stojí 10 až 12 miliónov, niekto hovorí. V prvom rade treba povedať, že tá renta je samozrejme symbol papalašizmu a takej tej bohorovnosti Fica a tej celej ekipy okolo neho. Aj tá zlatá vaňa, s ktorou chodíme po Slovensku, je symbol, lebo to je presne to, že nám zvyšuje dane a on si kupuje hotely, kde sú zlaté vane. Hej. Ale zároveň je to aj presne o tom, aby sme povedali ľuďom, že my toto nebudeme trpieť. Že my jednoducho takýto papalašizmus robiť nebudeme. Že my sme iní. Je to politický symbol a z tých 10 miliónov mimochodom veľká časť ide naspäť ako forma či už odmeny pre ľudí, ktorí sú v komisiách, alebo sa za to nakupujú kancelárske pomôcky a podobné veci pre okresné úrady a pre obecné a mestské úrady, ktoré by si to kupovali aj tak. Čiže tá celkové náklady na to referendum sú naozaj výrazne menšie ako 10 miliónov, ale to pozitívum, ten signál, ten symbol má oveľa väčšiu hodnotu. Ďakujem. Asi 7 rôznych tém a je pre mňa náročné ich urobiť všetky naraz a vložiť ich do jednej kocky a otvoriť ich, ale začnem takto, lebo asi to, čo sa ma najviac dotklo, je ten zápas s tou rentou. A znovu začnem tým, že vyjadrím pochopenie. Osobne som presvedčený, že pán premiér pri všetkej úcte si žiadnu rentu nezaslúži. Osobne som presvedčený, že to ani nie je o osobe tohto pána premiéra. Ja si jednoducho myslím, že žiaden premiér si nezaslúži žiadnu rentu a už vôbec nie za takej naozaj pračudesnej podmienky, že dokončené 3 obdobia. Keď to vyšlo a mali by sme sa nad tým argumentačne zamyslieť, že kamarát, tak ty si odslúžil 12 rokov v pozícii prvého ministra, že čo teraz chceš? Akože, že čo, nemusel si toto, nie je štátna nejaká ozdoba, ty si tam manažer svojich ministrov, prečo by si mal mať rentu? Že naozaj neslúžiš v mužstve vojakov, ktorí si ťa vážia, za ktorých by si bol ochotný riskovať život, nezachraňuješ nič, súhlasím s vami. Mňa tá renta akože principiálne vlastne štve. A emocionálne tomu rozumiem, čiže tu je zhoda. Ale mňa by mohlo štvať strašne veľa vecí takéhoto malého typu. Napríklad by som mohol mať záhradu u nás doma v obci. My máme strašne peknú obec a máme černozem a veľa vody jedno s druhým. Teraz by som v tej záhrade mohol mať krásne kapusty a mohol by som mať zajaca, čo mi chodí žrať, akože z poľa, že mi chodí vyžerať kapusty a strašne ma to hnevá, možno ešte aj viac, než ma hnevá Robert Fico s jeho rentou. A rozhodnem sa jeden deň, že sa s tým zajacom definitívne porátam a vytvorím si plán, ako ho pripravím o život, lebo on už sa tej kapusty proste nechytí. A teraz otázka je, že prečo nechodíme s kanónmi na zajaca? Prečo je toto ustálené slovné spojenie, že keď mám proste problém so zajacom, čo je malý problém, a pri všetkej úcte z finančného hľadiska je renta Roberta Fica hrozne malý problém. Ono nás to z hľadiska štátu, akože jasné, jemu to zabezpečí dobrý koňak a aj životný štandard, ktorý si väčšina Slovákov nikdy nepredstaví len v položke tej renty.
Ale z hľadiska štátu je to naozaj, že ako keby mi z tej mojej záhrady zožral zajac 1-2 kapusty. Že ten pomer toho, ako nás to boli, je veľmi malý. A referendum je doslova najväčšia možná demokratická zbraň na čokoľvek. Mali sme tu jeden čas takého pána premiéra, on strašne ľúbil operovať s atomovkami ako populistickými nástrojmi. A toto je naozaj, že ak by sme porovnávali zbrane, ktoré v demokracii máme, tak referendum je najväčšia možná zbraň, tá najsilnejšia atomovka, lebo na to, aby bolo platné, sa ho v tejto chvíli musí 2 250 000 ľudí zúčastniť. To je na úrovni voľby prezidenta. Čiže na úroveň voľby prezidenta, na úroveň vstupu do Európskej únie nad 50,01 voličov sme postavili rentu Roberta Fica a Národnú kriminálnu agentúru. A teraz znovu súhlasím s tým, že to nie je vaša chyba, lebo vy ste navrhovali, aby tam bola aj tá tretia otázka a spolieham sa na to, že keby bola, tak by táto diskusia nemusela byť. Ale v tejto chvíli sme v tej situácii, že ideme na zajaca, ktorý žere kapustu s najväčšou zbraňou. A ja musím povedať, že unavovať občanov aj takýmito vecami, aj takýmito diskusiami, aj témami, ktoré ich príliš nevzrušujú, aj sa im zdajú zbytočné, podľa mňa nepomáha demokracii. Že občan je jednoducho unaviteľný, vyčerpateľný zdroj a rovnako ako sme tu jeden čas mali Spartakiady s úplne bizarnými opatreniami, kde sa jeden premiér ráno rozhodol, že niečo spravíme a do večera bol pandemické opatrenie, ktoré inde na svete nebolo. Myslím si, že toto môže byť rovnako únavné pre slovenskú občinu a my už teraz sme dosť akože vytrápení, podľa mňa, touto vládou. Práve preto, že sme dostatočne vytrápení touto vládou, musíme urobiť všetko preto, čo je v našich silách, aj ako občanov, aj ako opozičných politikov, aby sme tú vládu dali zo Slovenska preč. To ste vy popísali presne. To referendum, a teraz trošku politického marketingu, keď ho robíte, tak vždy ho robíte tak, že dáte nosnú otázku a potom dáte dodatočné otázky, ktoré majú vlastne napomôcť čo najvyššej účasti. Prezident sa rozhodol tú nosnú otázku svojvoľne odstrihnúť. A vy už neviete potom zrušiť to referendum, lebo prezident ho vyhlásil. Bodka. Čiže táto debata je síce akože milá, aj akože slušná, ale v podstate medzi dvomi ľuďmi, ktorí to nedokázali ovplyvniť. Lebo my sme dávali nosnú otázku o tom, že chceme, aby vláda Roberta Fica skončila. A k tomu sme dali dve otázky, ktoré v tom čase, keď sme zbierali tie podpisy, boli zásadne dôležité pre občanov, kde bola veľká retorika medzi ľuďmi. Ten diskurs prebiehal o tom, že prečo by si tento jediný človek v histórii zaslúžil tú rentu a prečo zrušil úrad špeciálnej prokuratúry a Národnú kriminálnu agentúru, kde tieto dve inštitúcie išli po tých všetkých zlodejinách a po tých bielých golieroch. To bolo nosné pre ľudí, to bolo motivačný faktor k tej zásadnej otázke. Ostali tie dve. Rozhodnutím Pellegriniho, nie Naďa, nie Lengharta. Čiže beriem váš argument, ale neberiem váš argument, že by sme unavovali tým ľudí. Naopak. Ten argument je, že my tých ľudí motivujeme. My sme namotivovali tých 400 000 ľudí, aby to podpísalo. To je 500 000 ľudí. My sme namotivovali to, našich členov, aby v mraze, v búrkach, v horúčavách zbierali tie podpisy sami. A vyzbierali sme to. Všetci sa nám smiali, to nemáte šancu vyzbierať a tak ďalej. A urobili sme to. Lebo máme toho plné zuby. A toto pomôže. Ja vám hovorím, že to je začiatok konca Roberta Fica. Len trošku ma mrzí, že tie opozičné strany s výnimkou Progresívneho Slovenska a Maďarskej aliancie k tomu pristupujú viac tak akože úzkostranícky, že svoje záujmy tam sa dávajú do popredia a nie v zmysle záujmov Slovenskej republiky. Čo ale neplatí pre ich voličov, lebo podľa posledného prieskumu minimálne polovica voličov opozičných strán sa toho referenda zúčastní. Čiže tí, ktorí dnes hovoria, že sú proti tomu referendu, že sa nezúčastnia, z lídrov opozičných strán vlastne vyháňajú polovicu svojho elektorátu k nám, k demokratom, ktorí sme to referendum priniesli a ich voliči to chcú zahlasovať. Musím sa priznať, že práve teraz som bol chvíľočku trošku nesvoj. Skúsim zopakovať, čo som pochopil z vášho monológu. Ak mi kývnete, že sa chcete vrátiť k slovu a opraviť sa, alebo som niečo nepochopil, tak veľmi rád vám vyhoviem, ale povedali ste mi, že referendum sa robí tak, že hlavná nosná otázka, v našom prípade bohužiaľ, rád by som ju videl v praxi aj preto, aby som mohol vidieť výsledok, ale v našom prípade táto nosná otázka preč. A potom sú doplňujúce otázky, ktoré majú zvýšiť účasť. Rozumiem, ale ide mi tu o realitu. Naozaj si myslíme, že ak by ľudia mali možnosť hlasovať o tom, že chcete poslať do čerta vládu Roberta Fica,
tak by ešte nejakí ďalší ľudia, ktorých toto nezaujíma, prišli preto, aby mu zrušili rentu? Lebo to je to, čo ste mi teraz povedali, že tie menšie, podstatne menej dôležité otázky o špeciálnej prokuratúre a o zrušení renty by vlastne zvýšili účasť na tej prvej otázke a celkovom referende, a to podľa mňa nesedí z úplne jednoduchého dôvodu. Ak by sa vám tou prvou otázkou, ak by aj bola samotná, ak by sa vám podarilo vyhnať Roberta Fica a poslať ho, nech si ide chudák oddychnúť, lebo má toho veľa v poslednej dobe, tak aj tak by ste pri moci boli pravdepodobne v nejakej podobe s koalíciou, aj vy, aj teda partneri, ktorých menujete pravidelne, sledujem vašu komunikáciu, a aj tak by ste mali možnosť tú rentu zrušiť a tú špeciálnu prokuratúru zaviesť. Čiže celý tento argument, že tie doplňujúce otázky by nejakým spôsobom posilnili tú prvú otázku, podľa mňa nie je v súlade s pravdou. A ja naozaj si neviem predstaviť človeka, ktorý si povie, že vyháňať Roberta Fica, tak to ja neviem či. Ale keď mu mám rentu zrušiť, tak Anciáša tvojho v sobotu tam pôjdem. Že nepoznám takého človeka. Vy takého človeka poznáte? A verte, že áno. Vy ste zjavne veľmi šikovný právnik, ale verte mi, že tá politická realita by vás možno prekvapila. Ja stále hovorím taký prípad, ktorý som zažil nedávno na východnom Slovensku, kde taká pani išla oproti mne a že ja vás mám tak strašne rada, vy ste výborní, vás mám tak strašne rada, ale toho Náďa nenávidím. Hej. Jednoducho, občan Slovenskej republiky je rôzny. Niekto sa venuje politike viac, niekto menej. Niektomu vadí Robert Fico ako člen vlády, ale niekomu vadí iba jeho renta. Niekto mu ju závidí a niekto ju považuje za neoprávnenú. A niekto kašľa aj na jeho rentu, aj na jeho vládnutie, ale vadí mu, že Národná kriminálna agentúra bola zrušená, alebo tá je o spravodlivosti. Alebo že úrad špeciálnej prokuratúry, ktorý dokázal naozaj odstíhať mnohých, bol zrušený práve kvôli tomu, lebo bol úspešný. Takže áno, verte či nie, akokoľvek sa vám to môže dať absurdné, je to tak. Každý si v tom referende vie nájsť to svoje a že sa raz vrátim k tomu referendum, ktoré robila Saska, tam mali tuším 8 otázok. Hej. A keď tú relevanciu tých otázok porovnám, tak myslím si, že z hľadiska politických symbolov je renta oveľa viacej ako to, že či jazdíte na aute, ktoré má hodnotu 50 000 eur, alebo z hľadiska spravodlivosti je oveľa viacej to, že znovu zavediete tie inštitúty, ktoré tu bojovali za spravodlivosť v tejto krajine, ako to, že sa niekomu nepáči, že jazdí na BMWčku a radšej by jazdil na Škodovke. Hej. Čiže áno, tie otázky pobavili sme sa o tom s politickými marketérmi, skúsenosti, ktoré my máme, sme do toho dali a urobili sme to tak, ako sme to považovali v tom momente za správne. A neurobili by sme to asi inak, možno by sme tam dali ešte nejaké ďalšie otázky. Zase musím 2-3 minútky minúť, takže aj ja sa porozprávam. V prvom rade nie som právnik, prepáčte. Moje PhD je z mediálnych a komunikačných štúdií a odborník som na propagandu, ale ďakujem vám. Vy ste podľa mňa tiež šikovní. Ďakujem. A teraz, keď sme sa takto pekne pochválili, tak sa vrátim k tej vecnej diskusii. Prijímam aj túto pozíciu. Úplne, že zásadne s ňou nesúhlasím a rád by som sa porozprával s marketérom, ktorý si myslí, že nejaký zásadný počet ľudí príde kvôli rente, navyše nad tými, ktorí prídu kvôli Ficovi. Akože Fica tu môžem mať, to mi nevadí, ale na rentu prídem, je to zvláštne. Ale dobre, ten váš odkaz na Sasku tiež považujem za relevantný a tiež v čase, keď Saska prinášala toto referendum, tak prvé, čo mi napadlo, je, že niekto na hasičskom plese proste vyhral atrament, lebo to, čo oni tam stihli napísať, aké to bolo dlhé a koľko to bolo naozaj zvláštne. A bolo aj ťažké chápať, že pre koho sú tie otázky vlastne dôležité. Ale tým referendum, ktoré Saska mala, podľa mňa ste práve potvrdili tú logiku, že drobné, malé, sekundárne, terciárne a v prípade Sasky, neviem, či nie, že až 19. problémy netvoria účasť. Lebo na Slovensku má človek problém zdvihnúť svoju kostrču zo stoličky a ísť hlasovať v prezidentských voľbách. Ešte ako tak sa dokope k parlamentným. Europarlamentného vôbec netrápia a keď starosta je kamarát, tak pôjde. Ale celý ten volebný proces, ktorý u nás je pre človeka tak náročný a my tak strašne nechceme voliť, že vždy, keď počujem argument o tom, že ale kvôli rente niekto voliť pôjde, tak sa mi trošku otočia panenky, lebo mi to nevychádza mi to. Ale dobre. Zhltol som minútu, ktorú som potreboval a teraz ďalšia téma. Ja si doberiem tú minútu naspäť, ak môžem. Nech sa páči. Viete, pozrite sa na preferencie, alebo teda prieskumy verejnej mienky, kde sa opýtajú voličov Smeru, koľko z nich chce, aby padla vláda Roberta Fica. A bude to veľká menšina.
Ale keď sa tí istí ľudia opýtajú, koľký z nich súhlasia s tým, aby Fico mal doživotnú rentu, tak to bude presne naopak. To sú tvrdé dáta. A preto ten argument, ktorý vy hovoríte, jednoducho nesedí. Toto beriem. Naozaj, že som ochotný prijať, že voliči Smeru, zvlášť voliči Hlasu a zvlášť voliči SNS a ešte nebodaj tí neboráci z voličskej základnej republiky, že títo môžu mať problém s rentou. A nepresvedčili ste ma, ale príjmam ten argument, že naozaj je relevantný a kým sa po najbližšej sobote neukáže výsledok, ako je relevantný, tak nemám dôvod ho ďalej spochybňovať. Ďakujem, v tejto diskusii ste naozaj ste mi poskytli všetko, čo som potreboval. Teraz idem k tej špeciálnej prokuratúre. Máme tu v Bratislave takého ministra vnútra. Ministerstvo vnútra je niečo môjmu srdcu veľmi blízke, lebo si myslím, že štátna služba je extrémne že vitálna, dôležitá vec pre fungovanie štátu. Extrémne si vážim Slovenský policajný zbor, Slovenský hasičský zbor, mám niečo s nimi zažité. Tie dámy a tí páni, ktorí tam pracujú, zasvedcujú svoj život, obetujú súkromie, často reputáciu, lebo byť policajtom nie je v každej dedine populárne, že naozaj za mnoho vecí som im vďačný. Som vďačný za prácu aj pánom Čurilovcom. Ministerstvo vnútra je mi srdcu blízke. Ale teraz si predstavím, že keby vznikala nová špeciálna prokuratúra, lebo my to demokrati cez referendum vybavili, že si proste môžem kúpiť novú špeciálnu prokuratúru, tak dnešný minister vnútra pri všetkej úcte a dnešný minister spravodlivosti pri všetkej úcte budú títo dvaja, ktorí spolu budú miešať kapučíno a budú vymýšľať proste orgán, ktorý má vyšetrovať, prenasledovať a budú sa baviť, ktorí policajti tam čo budú a ktorí prokurátori tam čo budú. A ja naozaj neviem slovami vysvetliť, ako veľmi nedôverujem odbornému názoru dnešného ministra vnútra. A potom ani dnešný minister spravodlivosti nie je podľa mňa žiaden lumen, čo sa týka odbornej prípravy, ale ešte majú podľa mňa obidva problém aj s charakterom. A teraz keď si predstavím, že by to nešťastné referendum prešlo, lebo ja sa naozaj úprimne bojím, že niekto pánovi Matúšovi Šutajovi Eštokovi povie, že kamarát, choď založiť špeciálnu prokuratúru. Ja neviem, či som v živote počul niečo, čo je akože desivejšia predstava, akože tento človek má vymýšľať špeciálne vyšetrovacie a stíhacie týmy. Prečo ste toto urobili? Ja naozaj neviem, ako môžem od Šutaja Eštoka, od Fica, od chudáka ministra spravodlivosti, ktorý sa tam musí zviesť tiež, že prečo toto od nich žiadame? Túto sa teda, že zásadne nezhodneme a vy ste si totižto do toho vášho vstupu nakomplet prebrali retoriku od ľudí, ktorí toto tvrdia, ale pritom sa zásadne mýlia. A čo ma najviac na tom trápi je to, že napríklad to tvrdí aj Štefan Hamran, bývalý policajný prezident, ktorý predsa presne vie, ako to funguje a napriek tomu hovorí tento nezmysel so všetkou úctou. Pretože dnes, keď bola Národná kriminálna agentúra zrušená, tak bol vytvorený úrad boja proti organizovanej kriminalite, čo je v podstate to isté, čo bola Národná kriminálna agentúra, akurát, že si tam dali svojich ľudí. Oni, ten Šutaj Eštok, ten Robert Fico. Čiže oni už to urobili, čo vy hovoríte, aby sa pre Boha nestalo. A čo hovorí naša otázka je to, aby sa to vrátilo tam, kde to bolo predtým. To znamená, aby tá štruktúra bola tam, kde bola predtým, pred tým zrušením. A videl som k tomu taký veľmi dobrý odborný článok právny, ktorý hovorí, že áno, to znamená, že vlastne všetky rozhodnutia, ktoré boli urobené medzičasom, by boli neplatné. Z hľadiska štruktúry a personálnych rozhodnutí vrátilo by sa to naspäť. Pred to rozhodnutie. To znamená, že nie, že našim referendum, ktoré by bolo úspešné, by sme im umožnili to urobiť, ale oni to už urobili a my by sme ich prinútili to vrátiť naspäť. To je ten základný moment, ktorý si niektorí ľudia neuvedomujú a tak naprvú hovoria, že no však teraz bude Šutaj Eštok rozhodovať, kto bude v Národnej kriminálnej agentúre. On to už rozhodol, len sa to volá Úrad boja proti organizovanej kriminalite. Čiže toto je tá pointa toho celého a toto som povedal aj v diskusiu Mareka Vagoviča, Štefanovi Hamranovi a nemal na to argument, dostal ticho. Lebo tak to je. Súhlasím s tým, zase vám musím dať za pravdu, že pán Matúš Šutaj Eštok už všeličo stihol s mnohými rôznymi mierami úspechu. Všeličo nestihol. Áno. Stále je tu napríklad pozícia špeciálneho prokurátora, ktorá v tejto chvíli pri všetkej úcte k realite jednoducho neexistuje. Pán posledný špeciálny prokurátor bol kritizovateľný za mnohé veci. Chápem, že sa našli jeho kritici vo všetkých možných táboroch, ale myslím si, že pán špeciálny prokurátor, posledný, ktorý bol, nebol na škodu pre vtedajšie zdravie slovenskej, akože aj tej štátnej služby, aj vyšetrovacích procesov, aj justičných procesov. Jeho prítomnosť bola podľa mňa skôr ozdobou ako škodou.
Ale stále platí, že keby teraz vznikla špeciálna prokuratúra, tak ten špeciálny prokurátor by bol pravdepodobne niekto, kto sa dôverne pozná s vterajším premiérom a s vterajším ministrom vnútra a vníma aj ich záujmy. Ja sa tu len veľmi krátko vrátim k pánovi Parovi, k pánovi Lindnerovi, ktorí akože zo súkromnej sféry dokážu veľmi nepekným spôsobom zasahovať do týchto procesov a ja si úplne teraz, že akože zahútam a pustím sa do dobrodružstva, predstavovania si budúcnosti, ale mne úprimne vôbec by ma neprekvapilo, keby niekomu veľmi múdremu v okolí ministra vnútra napadlo, že pán Lindner by bol výborný špeciálny prokurátor. Aj tá legislatíva, ktorá by mu to mohla umožniť, nie je niečo, čo by mali problém presadiť. A toto riziko je reálne, lebo súhlasím s tým. NAKA a organizovaný zločin, pán Matúš Šutajštok všeličo stihol, ale tento argument podľa mňa neplatí pre pozíciu a osobu špeciálneho prokurátora. Opäť, úrad špeciálnej prokuratúry, opakujem ešte raz, Fico slúbil verejne, že rušiť nebude. A teraz oni zrušili ten úrad ako taký, ale vytvorili špecializovanú zložku na generálnej prokuratúre. Hej. Čiže aby to mal viac v rukách generálny prokurátor, v podstate to bola tá pointa toho celého. No a my hovoríme, že tak zásadná vec, ako je boj s organizovanou kriminalitou a s takými závažnými trestnými činmi, ako sa robilo na úrad špeciálnej prokuratúry, si vyžaduje samostatnú organizáciu. O tom je táto referendová otázka. Zároveň platí to, že my chystáme komplexnú reformu prokuratúry ako takej. To znamená, ak prídeme k moci a vytvoríme, dal by Boh, aby to bola ústavná väčšina, tak sa musíme pozrieť na komplexnú reformu ústavy prokuratúry a ústavným zákonom. A tam, ak by sa medzičasom udialo, že pán Lindner alebo jemu podobní jedinci, ktorí podľa môjho názoru patria všade inde, len nie do pozícií, kde majú zastupovať práva štátu, ak by boli v nejakých funkciách, tak to bude aj tak irelevantné. Lebo ja verím, že komplexnou reformou sa ošetrí nielen to, ako bude tá štruktúra vyzerať, ale aj, že tam budú vybraní ľudia, ktorí majú nielen odborné, ale aj morálne predpoklady na to, aby vykonávali také funkcie, ako je šéf prokuratúry alebo štátneho zastupiteľstva, alebo špecializovanej zložky prokuratúry pre boj s organizovanou kriminalitou. Som vám vďačný, že hovoríte takto otvorene, lebo práve teraz, a znovu, ak vám rozumiem správne, iba mi kývnite, ak nie, práve teraz ste dali že jasnú výzvu konkrétnym štruktúram moci, konkrétnym mechanizmom, ktoré teraz fungujú, nie šťastne. A oceňujem, že takto akože vyzývavo a s priamym útokom na konkrétne línie a konkrétne barikády vystupujete. Ale keby som zase išiel do dôsledkov vo svojom uvažovaní, tak ste ma práve nakúpili ako podporovateľa vašej ústavnej väčšiny a koalície, lebo ja chcem tú vašu reformu. A chcem, aby ste aj ústavu, aj systém prokuratúry, a naozaj si myslím, že ten sovietský skelet, ktorý tu zostal, nám nesvedčí už v modernej republike, fandím vám. A budem fandiť, čo ja viem, aj Saske s pani ministerkou Kolíkovou, lebo si myslím, že aj jej príspevky do diskusie boli relevantné v histórii a teším sa na to, že by ste toto priniesli. Ale dokeľu, a fakt si musím zanadávať, že keď máte takúto dobrú reformu v programe a všetko toto aj tak príde a vy snáď táto koalícia odíde a vy ako člen ďalšej koalície prídete, ak toto všetko príde, na čo mi je to referendum? Lebo vy mi už všetko ponúkate v programe, ktorý, ak ste mi ho teraz vysvetlili, a ja budem prvýkrát v živote veriť sľubom politikov a uverím vám to, ak ste mi ponúkli takýto parádny program po voľbách, ktoré prídu o rok a kúsok od teraz, ja to referendum úplne, že nedávam to. Nerozumiem tomu, že na čo ho potrebujem, lebo oveľa lepšie veci, než by som tým referendum dosiahol, ste mi to práve teraz nakreslili. A vlastne, keby som to tak hodil, lebo však zase mám 20 sekúnd navyše do analogie, tak práve ste mi povedali, že situácia, že v sobotu si s vami môžem dať špagety s kečupom, ale to je v poriadku, lebo o rok a pol pôjdem na švédske stoly do najlepšieho hotela v Bratislave. A teraz na čo chodím na tie špagety, keď ja vás chcem podporiť, aby sa vám podarili tie švédske stoly? Tie švédske stoly dostanete vtedy, keď si ich zaslúžite tým, že si dáte so mňou tie špagety s kečupom. Jednoducho netreba sa pozerať na otázky tak, ako sú dnes, ale tak, ako boli naformulované, keď sme kladli začali zbierať tie podpisy. A to boli 3 otázky vrátane možnosti skrátenia volebného obdobia. Opakujem ešte raz, tak ako to vyzerá teraz, je rozhodnutie Pellegriniho, s ktorým zásadne nesúhlasím, ale nič nám neostáva ako rešpektovať ho. Zatiaľ. Po druhé, na to, aby sme porazili Roberta Fica, potrebujeme vykonať množstvo aktivít. 2 roky sme chystali toto referendum množstvom aktivít po celom Slovensku.
Aj kvôli tomu dnes nemáme 1,7% v preferenciách, ako keď som preberal stranu, ale máme okolo 6% v preferenciách. Práve kvôli tomu, že sa stretávame s ľuďmi, že im hovoríme, že im dávame nádej, že ich motivujeme, že vytvárame štruktúry, prinášame pre ľudí návrh dobrého programu, hlboká orba. Jednoducho, lebo potrebujeme hlboko preorať tú spoločnosť, aby sa darilo. A zároveň to smeruje aj k komunálnym voľbám. To je vlna. A na tú vlnu naskočíme a cez komunálne voľby sa dostaneme k Národnej rade. A potom, keď Roberta Fica pošleme tam, kde si ho všetci želajú, aby skončil, tak potom si môžeme dať spoločne tie švédske stoly. A dovtedy si to musíme odmakať. Vy by ste chceli, aby sme bez práce dostali koláče. Tak najprv si to odmakajme a keď si to spoločne odmakáme, tak potom veľmi rád vás pozriem na tie švédske stoly a s radosťou a s úsmevom na tvári si budeme hovoriť, dobre, že sme si dali tie špagety s kečupom, vďaka tomu dnes môžeme hodovať. Ale tu presne odpovedáte na moju obavu. Že ja chápem a prijímam a rešpektujem, že bez práce nie sú koláče. A my teraz máme pred sebou komunálne voľby. A aké budú dôležité teraz? A mohol by som sa rýchlo s úsmevom pozastaviť na kandidátov v Bratislave a znovu jeden nezávislejší ako iný. Mohol by som hovoriť o tom, koľko tu máme problémov v tomto nadchádzajúcom komunále a kde všade sa aký kandidát vyskytol. A to nehovoriac o tom, aké šťastné voľby budú v niektorých župách, kde sa ľudia môžu rozhodovať medzi KDH a Republikou, čo pre mňa naozaj je najlepšia správa tohto roka. Ale aj keď priznávam, že toľkoto práce nás čaká, že komunálne voľby nás čakajú, že máte pravdu, ja nedokážem nájsť spojitosť medzi referendum a dlhou prácou na tejto zmene. Lebo som od začiatku hovoril, že to referendum je pre mňa únavné. Ja si teraz s veľkou láskou spomeniem na jedného premiéra, ktorý mi raz povedal, že idem na plošné testovanie, potom mi povedal, že znovu idem na plošné testovanie, potom mi povedal, že znovu idem na plošné testovanie. Medzi tým už vedecká obec bola taká, že ono plošné testovanie celé dobré, ale odtiaľ potiaľ, lebo keď budeme plošné testovať každú sobotu a nevieme koľko a potom ešte aj sa pojíme chodiť z okresov do okresov a taký papier a onakvejší, tak aj mnohí ľudí unavíme a presvedčíme ich, že podieľať sa na demokracii je vlastne náročné, že robíme cirkus, že všetko to, čo robíme a snažíme sa, aj nedáva zmysel, že veľa z týchto opatrení je zbytočných a ja teraz úplne plynule prechádzam k nášmu referendu. Ak by som sa držal toho, že toto bude 10. referendum v našej histórii a poznám výsledky na percentá všetkých, to, že sme sa dostali do Európskej únie, bolo krásne nad 50, ale za vstup bolo len 49% a pár drobných, čiže zachránili nás odmietači. Tu by som teraz mohol čakať, že buď 20-25%, keby som sa držal dnešných správ a toho, ako som sa pripravoval na našu diskusiu. A keď Robert Fico, zlatý chalan, uvidí, že iba 25% ľudí sa hnevá na jeho rentu a iba 25% ľudí sa unúvalo sa tam doterikať a táto koalícia vlastne má iba maximálne 25% mobilizačnú schopnosť, lebo ako hovoríte, on ešte povie, že niektorí tam došli aj zo Smeru, aj z Hlasu, aj z SNS, to ani nie je 25%, to je ešte menej. Ja neviem, či teraz toto referendum nerobí prácu v prospech Roberta Fica a v prospech jeho zosmiešňovania našej kauzy. Lebo ja keby som sa teraz nechal nahovoriť a konečne budem veriť prvýkrát v živote politikovi a príjmem vašu predstavu prokuratúra, v tejto chvíli ste vo mne vyvolali obavu, že možno si to v sobotu aj trochu nahnem nie mojím smerom. K tomu plošnému testovaniu zoberte, aké ste mali z toho pocity a to ste za to neboli zodpovední za tú organizáciu ako ja. Tak asi viete, čím som prechádzal v tom čase. Čo sa týka toho referenda, Robert Fico robil tie referenda doteraz, ak sa nemýlim, 3. Ano. A to najúspešnejšie z nich malo 27%. To bolo presne to, v ktorej vláde som sedel ja. A môžem vám povedať, že napriek tomu, že by niekto povedal, že to bolo iba 27%, tak ja vám poviem, že keď si človek uvedomí, že to je 1 000 000 ľudí, takmer, tak je to sila. A tú silu som cítil ako člen vlády. Ja som vedel, že nás to referendum neodvolá, ale zároveň som vedel, že to je 1 000 000 ľudí, ktorí prišli práve pri tých skúsenostiach s referendum na Slovensku povedať, že majú tie vlády plné zuby. Vy si myslíte, že to je neúspešné referendum? Právne áno, nebude naplnená litera 50% plus 1 hlas, ale politicky tých 27% pre Roberta Fica bolo veľkým úspechom. Ja si nemyslím, že Robert Fico pri účastiach, ktoré tam mal, niekde bolo tuším okolo 18% a neviem čo, že ja si nemyslím, že on by teraz akože vykrikoval od radosti, že iba 20%, iba 20%. Nie. Ale keď tam dostaneme 20% plus, tak to bude veľmi motivujúce pre ľudí na to, aby sme naskočili na tú vlnu. A to je to prepojenie, ktoré končí vlastne pri parlamentných voľbách. To je tá vlna, ktorá sa spustí a bude pokračovať cez komunál a budúci rok bude pokračovať až do parlamentných volieb.
Takže áno, výrazne podporujem alebo prosím ľudí, aby prišli do toho referenda. Už to neviem inak povedať, asi toto je najlepšie vyjadrenie, lebo je to forma, ktorú môžu ukázať, že majú Roberta Fica plné zuby. A keď Roberta Fica niečo teší, pán Lengár, tak je to, že opozícia v tomto nie je jednotná. Lebo keby sme tam boli v jednom šíku všetci z tej opozície, aj tí, ktorí vždy hovoria o referende, že ho chcú organizovať a nikdy ho nezorganizovali, alebo aj tí, ktorí už zorganizovali v minulosti referenda, ktoré boli o menej podstatných veciach, jednoducho všetci, keby sme tam boli v tom šíku, tak by to bol veľmi silný signál pre Roberta Fica a pre túto vládnu koalíciu. Tak ako oni všetci boli v šíku proti našej vláde. Tak to ma mrzí a to teší Roberta Fica. Lebo keby boli všetci, keby sme boli v jednom ráde a povedali poďte všetci a tak budeme aj zajtra vyzývať, a viem, že niektoré strany budú tiež robiť tlačovky k tomu, tak ja verím, že by tá účasť bola ešte vyššia a že by sme prekonali kľudne aj tú najlepšie číslo, ktoré mal Robert Fico doteraz. Vážim si túto otvorenosť, aj to poľutovanie nad tým, že nie sme jednotní. Je dobré byť sebareflektívny, je dobré hovoriť otvorene. To ma ale privádza aj k tej poslednej téme, ktorú som dnes pre vás mal, že som v poslednej dobe sledoval vyjadrenia Hnutia Slovensko, ktoré ja familiárne ešte stále volám Oľano. Mám na to aj veľmi konkrétny dôvod, aj sa k vám priznám, mám jedného priateľa v dnešnom Hnutí Slovensko, s ktorým si občas rád zavolám a porozprávam sa. A mal som tam požiadavku, že či by bývalý pán premiér z Hnutia Slovensko niekedy možno prišiel aj k nám do tohto istého podcastu a povedali mi, že preberme to a dali mi e-mail, kde sa na konci píše, že _obyčajný.sk. Oni sami sa ešte stále prezentujú vo svojich stránkach a technikáliách, že sú ešte stále obyčajní ľudia Oľano, aj keď teda ich urážu, že ich nenazývam Hnutie Slovensko, ale jedna vec platí. V tomto hnutí je jeden fakt, podľa mňa objektívne, že vzdelaný človek, čo sa týka ústavného, a nie len ústavného práva, je to Milan Vetrák. Je mnoho vecí, ktoré by sme mohli povedať, aj ktoré by mu nemuseli lichotiť, ale ja uznávam jeho formálne vzdelanie. A keby som aj obchádzal jeho v KDH, je pán William Karas, voči ktorému tiež je mnoho vecí, ktoré by som prijal ako kritiku. V progresívnom Slovensku máme právnikov ako Podaždí hub. A permanentne sa vracia, keď sme takí nejednotní a priznávame si to, téma, že my sme toto referendum vlastne nediskutovali na odbornej, verejnej, opozičnej, multilaterálnej úrovni a títo autori, ktorých ľudsky nemusíme mať radi, alebo si ich nemusíme za všetko vážiť, ale ja som ich teraz vymenoval, lebo podľa mňa majú relevantný prínos, pani Mária Koníková, neprispeli do znenia tohto referenda. A teda je na mieste, aj keď chápem toto poľutovanie a vážim si tú úprimnosť a naozaj, že skláňam klobúk pred otvorenou komunikáciou, lebo takto má v demokracii byť, ale je na mieste očakávať teraz dodatočnú jednotu, keď na začiatku sme s ňou nevystúpili do verejnej diskusie. My sme sa o to pokúsili, my sme kontaktovali všetky tie strany a môžem vám povedať, že my sme až neskôr zistili, že strana SAS chystala toto referendum, dokonca mali už aj v tlači merch a dozvedeli sme sa to až potom, keď sme ten merch videli, že vlastne my sme ich nechtiac, lebo asi takisto ako na nás ľudia tlačili, aby sme robili referendum, tak asi aj na nich. A my sme jednoducho to ohlásili a oni sa dostali do situácie, že vlastne sme ich predbehli, ale my sme to neurobili naschvál. A keby sa to stalo opačne, tak by sme sa k ním pridali. My sme ich aj vyzvali na to, aby sa k nám pridali. Čiže argument o tom, že oni nesúhlasili s právnou formou a tak ďalej, to nesedí. Lebo my sme dokonca ešte aj mali priestor, my sme aj hovorili o tom, že poďme sa ešte baviť o tej otázke. Progresívne Slovensko aj ústami právnikov, viacerých u nich, vravíte sám, že ich je tam veľa, a naposledy u Mareka Vágoviča som bol s Beatou Jurik, ktorá je právnička, ktorá tiež povedala, že ako právnička priamo tam povedala na súhlasí a povedala, že presne trafili Juraj Želiga tú otázku, tak aj bola v súlade s ústavou. To znamená, oni to súhlasia s tým, aj vyzývajú ľudí, aby prišli, dokonca nám aj participovali na nejakých billboardoch a tak ďalej, čiže som za to vďačný. Čo sa týka Hnutia Slovensko, to je iba o politikárčení Igora Matoviča. Lebo jednoducho on nás nemá rád a keď s niečím prídeme, no tak namiesto spolupráce radšej hľadať cestu, ako to zrušiť. A čo sa týka Vila Karasa, tak Vilo bol autorom tej podľa niekoho neexistujúcej právnej analýzy. Vďaka jeho odbornosti sme dokázali dať migy na Ukrajinu. Hej? Bol to minister spravodlivosti v tej vláde. My sme to konzultovali. Čiže ja mám voči jeho právnemu názoru rešpekt. A dokonca aj osobný vzťah máme absolútne fajn. No, tak on hovorí, že on je proti referendu ako takému. Tak ja jeho názor neberiem. Ja mu názor neberiem.
nemusím s ním súhlasiť, tak ako sme sa dneska nezhodli my niekoľkokrát, ale na druhej strane si myslím, že ak je v záujme aj KDH, aj Sasky, aj Hnutia Slovensko poraziť Roberta Fica, tak robíme všetko preto, aby sme ho porazili. A nie pozerať sa úzkostranicky na svoje preferencie a podľa toho konať. To mi nepríde správne pre budúcnosť Slovenskej republiky. Zostáva vám pol minúty, pán bývalý minister obrany, pán predseda. Ja musím povedať so všetkou úctou, že zodpovedali ste mi to, na čo som sa pýtal. Som spokojný s vašimi odpovediami nie preto, že by som s nimi súhlasil, ale preto, lebo rozumiem, odkiaľ vychádzajú vaše postoje, vaše závery. To, čo sa v sobotu stane, koľko ľudí príde, to už je teraz otvorená vec, na ktorú sa budeme pozerať o týždeň a už budeme všetci múdri, lebo všetci budeme vedieť interpretovať, čo sa stalo, ale v tejto chvíli by som vám rád poďakoval, že ste prišli a rád by som vám dal ešte 1-2 minúty, ak si želáte nechať nejaký odkaz pre divákov, poslucháčov. Toto je váš priestor, potom sa rozlúčime. Ďakujem veľmi pekne aj za tento rozhovor, bol veľmi fajn. Mám veľmi dobrý pocit z neho, to chcem povedať úplne na rovinu a bol to taký rozhovor, ktorý som doteraz nikdy nemal a priniesol mi ako keby nový obzor. Takto by to mohlo vyzerať aj s tým časom, aj s tým všetkým. Veľmi fajn, ďakujem veľmi pekne za to. Čo sa týka referenda, chcem ľudí veľmi úprimne pozvať, aby na to referendum prišli. Mnohí z nás, moji priatelia, moja rodina, frflú na to, akú máme vládu. Hovoria, že jednoducho toto je katastrofa. Podnikatelia krachujú. Živnostníci krachujú. Ľudia prichádzajú o prácu, platia vyššie dane, transakčné dane, nezmysly. Nežijeme v takom období, ako sme žili, keď nás nazývali aj v zahraničí sme tatranským tigrom. Keď sme boli hrdí na to, že sme Slováci a máme obrovskú mieru hospodárskeho rastu a zlepšovania ekonomickej situácie. A či súhlasím s Robertom Ficom alebo nesúhlasím, stačí sa pozrieť na jednoduchý fakt. Za ostatných 20 rokov tu vládol 16 rokov, aby sme sa niekde zo stredu tabulky dostali na posledné alebo predposledné miesto. Kto je za to zodpovedný? Heger, Matovič, Radičová, Šimečková mama, alebo ten, ktorý tú vládu mal v rukách. A keď sme presvedčení o tom, že je za to zodpovedný Robert Fico, tak mu dajme vysvedčenie. Formou účasti na referende. Priama demokracia, priame vyjadrenie názoru, že nesúhlasíme s jeho rentou a že chceme, aby na Slovensku platila spravodlivosť. A som presvedčený, že keď príde relevantná skupina ľudí, tak to bude znamenať definitívne zlomenie toho zlepenca, ktorý nám vládne, ktorého už len strach a peniaze držia pokope. Ak chceme, aby na Slovensku bola slušná a dobrá vláda, začníme proces likvidácie tejto vlády v referende, ktorý bude v sobotu a na ktorý ľudí srdečne pozývam. Ďakujem vám pekne, že ste prijali pozvanie. Ďakujem pekne, všetko dobré. Dovidenia. Dovidenia.